Nie. Čo nie? Čo nie? Nezabíjajte sa tu, prosím vás. Čak, pohovorí, ja neviem, čo mám robiť. Dobre, počkajte, no, teleportujeme tu krásne Papadona. Tak. No. Tu čakáte, hej, tu, dobre, čiže ideme urobiť intro, hej. Počkaj. Ne. No, tak. 3, 2, 1. Na čo ste mysleli perverzáci? Takže čo zdravíte, ozeknú s tomto nového videu a v tomto videu si zahrajeme Minecraft. A som tu samozrejme aj s niekým, som tu napríklad s týmto krásnym skákajúcim Papadonom, s týmto krásnym jablkovým Benjaminom a s týmto, bohatým Papadonom a s týmto krásnym Mapmalom a dneska ma budú hľadať zatiaľ, čo budem takto tu vyzerať. Áno, takto budem nejak vyzerať. Akože vám to tu ukazuje trošku zvláštne, ale to je jedno. Čiže ja si myslím, že už by sme aj na to mohli ísť, prosím vás, nebíte sa tu. No, nakoľko mám, dobre. Budete mať na to v podstate 15 minút ma nájsť, áno? Rozumieme si, hej? Každý má taký drevený meč, či kamenný meč. Poďte sa tu nachystať. Každý má taký kamenný meč. Mám tvoju tyčku. Jej. No dobre, každý si zoberte prosím vás do ruky ten kamenný meč, áno? Áno. Každý má ten kamenný meč, hej? Ne. Ten, kto vyhrá, získa... Viete, tu máte diamanty, hej? Čiže ten, kto vyhrá, môže mi vymyslieť hociaký short. Dobre, Benjamin, teleportujem ťa tu, hej? Tebe short? Áno, mne hociaký, samozrejme nemôžem sa odhaliť a také hovadiny, vieš. Tak to bude sranda. Ale iba keď ma zabijete, hej? Ale vy tam nechoďte ešte. Mapmal, ty... Aha, tu si, dobre. Ja si zberám diamanty. No dobre, čiže... Ja sa vám tam pôjdem teraz schovať a budete mať 15 minút na to ma nájsť, áno? Ne. Áno. Čiže... Ja si myslím, že aj môžeme začať. Čo vy na to? Ne. Čiže máte... No áno, a počítajte do 30, hej? Ja sa vám zatiaľ schovám. Ja mi počíta, on je dobrý. 3. To ja počítam. 5, 7, 7. 8, 10, Schovám tu. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24. No. Ako myslíte, že som schovaný? No už asi môžete ísť, čo? No a máme toho žolíka. Žolíka už nemáte, keď ste traja. No. Benjamin začal jak prvý, ja čakám na Olivera. No ja si tu počkam, ja nemám akože problém. Ja ťa už idem hľadať. No dobre, hľadaj ma. Joj, teraz kebyže na vás môžem pozrieť. Ale to... Aha, ty tu nemáš asi mod, že kamery. Nie. Ty by sa pozeral cez Nie, toto by ste si ho museli stiahnuť aj vy. Áno? Ja si viem, kde si. Poď sem. Akože, kde ma videl? Máš napadiny? Čo je presne? Nie, môj meč. Kamo, ale Adam prepracované toto máš. By the way, keby ste nevedeli, moje normálne meno je Adam, áno? Aha, to... Ja som sa snažil schovať, hej? Som na stromoch. Škoda, že nevidíme tvoj nickname. Však o tom to je? Čo? Čo? Iný blok je. Bože, skoč. Ja som sa niekde dostal. Benjo, skoč. Kde? Kamo. Jak som sa tu dostal? Poď sem! Poď sem! Kde si? Ja ti nemôžem Máš Adama? Hej! Jak si sa tam dostal? Ja ti nepoviem. No to je tímový hráč. Hej, aby si... Dobre, poviem ti, ale keď bude tímový silový musíš šať.
Jaj. Adam, ja mám že jedno HPčko, díky. More. Jaj, dobre. Nie. No, to je krásne. Aj to si tu je. Kde je? Nemávaj, ani je tam. A koľko mám HPčok? Čak to je... Pardon. Daj hore. No, Pane Bože. Ježiš, vy ste... Poďte hore. Jak sa dostala hore? O čom tu je lava? To má byť akože pasa. Tak čo? Tak Ja to sa môže- snažím nejak dostať hore. Ozikidu, máš tú chybu. No. Akože, neviem. A, To je... Mám ho. mňa nikdy On nechytí. tam mal skryt miestnosť, ja som sa tam dostala. Nikdy ma nechytíš. Ja ho vidím! Ne- Ale Ešte oni nevidím nebol. Nikdy ma nechytíš. Nikdy. Toto ti tu... Ale keľo máš životom. On si dal podľa mňa 1000 života. Nedal som si. Jak ste sa tam dostali? Praskol armor, ja ho nevidím. Ale vy ste pod zemi? Jaj, dám si armor, čakajte, prepačte, hej, sa mi praskol armor, hej, idem si ho dať. Tu som našiel takú tajnú miestnosť a on tam vošiel tak z druhej strany. Z druhej strany? Ty pozri, vidíš tu? Jaj? Ja viem, musíme nájsť tento, s čím sa... Aj. Nie, Máme víťaza! ale ja som ťa našiel prvého. Ale nezabil si ma, ale ty si ma nezabil. Ale Čiže- tiež on nezabil. No, čiže máme tu víťaza, ktorý mi môže vybrať shorts. A tým je Papadon. Kde je druhé kolo? No keď chcete druhé kolo, ale Oliver... Alebo počkaj, Oliver, mám pre teba návrh. Oliver, budeš sa schovávať so mnou a oni, keď dvaja nás nájdu obidvoch, tak môžu vytvoriť short obidvaja. Ale to len v prípade, keď budete chcieť druhú časť. Čo ty na to, Oliver? Áno? Čak bože nejde hitnúť. Lebo som frajer. Benji, sa môžeš snažiť. No tu je víťaz celej tejto hry a ten mi môže vymyslieť short.